Milí moji, prečo obšívam šatky ručne, keď sú dostať kúpiť už pripravené polotovary? No preto, lebo mnou obšitá šatka má okraj pevný a pekný a takýto vydrží čo najdlhšie. Každý vpich do hodvábu má totiž svoj vlastný uzlík, čo zabezpečuje, že ak sa pri používaní povolí ktorýkoľvek stiek na okraji vašej šatky, povolí iba ten jeden a zbytok okraja šatky zostáva neporušený. Ručným obšívaním a uzlíkovaním tak zabezpečím, že okraj vašej šatky zostane neporušený veľmi dlho. Pri rozmere 74x74 cm urobím približne 1000 vpichov do hodvábu a približne 500 uzlíkov. Ja viem, je to veľmi veľa práce, no chcem, aby hodvábne šatky z galérie Marchalé boli výnimočné nielen ručne prevedenou maľbou a 100% hodvábom, ale aj tým, ako majú obšitý okraj, aby ste dostali kvalitný výrobok, jedinečný, výnimočný a mimoriadny, presne tak, ako výnimočné a mimoriadne ste vy samé, milé dámy.